Vo štvrtok 3. februára sa v Handlovskom dome kultúry stretli handlovčania, ktorí chcú vrátiť svojmu mestu prívlastok kultúrne. Teraz, keď zavreli bane, že nastal taký prelom, že nám končí určité obdobie v našom meste, ktoré bolo poznačené tým baníctvom a musíme sa pretvoriť na iné obdobie, budeme žiť úplne ináč. A je dokázané, že kultúra je jeden z tých prostriedkov na to, aby sa lepšie zmeny prijímali a aby zmeny nastali nielen v tom, čo je okolo nás, ale aj v našom myslení a v tom, čo máme v hlavách. Pomôcť pri tejto zmene by mohlo aj získanie titulu Slovenského mesta kultúry, ktorý každoročne udeľuje Fond na podporu umenia. Dom kultúry je v prípravnej fáze projektu, v ktorej musí naplánovať celkom nové, dlhodobo udržateľné podujatia. Potrebujeme urobiť riadiaci výbor celého toho projektu. Potrebujeme zistiť, kto bude s nami spolupracovať. Potrebujeme zohnať kvalitných ľudí, ktorí budú vedieť robiť tie odborné veci, čo sa týka kreatívy a podobné záležitosti. Dobrovoľníci, ktorí si prišli vypočuť plány Handlovského domu kultúry, sú pripravení pomáhať. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby kultúra sa zachovala v našom meste a aby sa pro ňu stále bojovalo napriek tomu, aké máme problémy v rámci korony a podobné. Myslím si, že ten projekt má celkom silný potenciál do budúcnosti. Vy pomôžete? Urobím všetko, čo sa bude dať. Pre mňa by bolo dôležité zapojiť mládež, niečo pre mládež, pre deti. Oni sú budúcnosť každého jedného mesta a každého jedného štátu. Po predložení prípravnej fázy projektu do 14. februára vyberie Fond na podporu umenia 5 finalistov. Ak bude Handlová úspešná, získa v roku 2023 titul Slovenské mesto kultúry. Dom kultúry sa v projekte zameral na 12 ikonických stavieb mesta. Každý mesiac v roku 2023 bude venovaný jednej z týchto stavieb. Pri nich sa budú konať nové podujatia. Projekt počíta aj s uchovaním baníckych tradícií, pretože prívlastok Banícka zostane Handlovej ešte dlho.